Vo videu predstavíme takéto zaujímavé zariadenie japonskej výroby, ktoré umožňuje odpočúvanie rozhovorov alebo iných zvukov cez stenu až do hrúbky steny 40 cm. Samozrejme záleží od materiálu. Zariadenie umožňuje aj nahrávanie, má vstavanú pamäť 2 GB a nahráva vo formáte MP3. Na hornom paneli je konektor na pripojenie ihlového mikrofónu, konektor na pripojenie slúchadiel, nabíjací nano USB konektor a regulátor hlasitosti. Zariadenie má vstavanú batériu a cez USB sa potom prenášajú nahraté súbory vo formáte MP3 do počítača. Tu je detailný pohľad na ihlový mikrofón. Je to v podstate ako stetoskop, ktorý sa touto pružnou časťou priloží k stene a tento ihlový mikrofón potom sníma vibrácie. To znamená, že rozhovor v miestnosti sú to vlastne zvukové vlny, ktoré aj keď nepatrne, ale predsa len rozkmitajú stenu. Obsluha je veľmi jednoduchá, všetky funkcie sú indikované LED diodou. Po zapnutí prístroj zavibruje, takže máte aj hmatovú kontrolu. No a tu je vlastne sú dve LED diody, ktoré indikujú nabíjanie a nahrávanie. V balení sú aj slúchadlá, ktoré sú dôležité pri hľadaní vhodného miesta na odposluch. Treba si samozrejme dať pozor, aby tam nebola prílišná hlasitosť. Tu je pohľad na popis jednotlivých ovládacích prvkov. Samozrejme bude aj ukážka odposluchu v bežnom rodinnom dome s tehlovou priečkou. Sú to zložité podmienky, pretože v tehle sú dutiny, je to omietnuté z jednej, z druhej strany omietkou a niekoľkokrát vymalované, takže je tam hodne vrstiev, ktoré by bránili prechodu zvuku. No a budem púšťať hovorené slovo z reproduktorových sústav, aby sa vibrácie neprenášali cez podlahu, tak reproduktorové sústavy sú odhmotnené. Vidíte ten betónový blok vpravo a na osciloskope vidíte priebeh pred a po odhmotnení. Všimnite si betónové podstavce pod reproduktorovými sústavami, vibrácie, ktoré sa prenášajú do podlahy z reproduktorovej sústavy pred a po odhmotnení. Pri ukážke som použil túto nahrávku hovoreného slova humor a púšťanú takou bežnou hlasitosťou, asi ako keby sa ľudia zhovárali. A je zajímavý, že pod veľkou většinou byly podepsané dámy. Na druhé hromádce byly chyby zase tak blbý, že s nima náš táta tábil foty. To byly jako, že třeba sedí kráva na stromě. Tu je originálny zvuk, ktorý ste v predchádzajúcej ukážke počuli cez stenu. My jsme je museli rozdělit na 4 hromádky. Hned vám řeknu proč. Na té první hromádce byly vtipy tak sprostý, že nemůžete vyprávět ani po tmě. Na to, abyste je filmovali. A je zajímavý, že pod velkou většinou byly podepsané dámy. Na druhé hromádce byly vtipy zase tak blbý, že s nima náš táta zatápil v kotli. To byly jako, že třeba sedí kráva na stromě, plete svetr, okolo letí autobus. Teraz, keď už viete, čo ste počuli, tak znova ukážka cez stenu. My jsme je museli rozdělit na 4 hromádky. Na té první hromádce byly vtipy tak sprostý, že nemůžete vyprávět ani po tmě. Na to, abyste je filmovali. A je zajímavý, že pod velkou většinou byly podepsané dámy. Na druhé hromádce byly chyby zase tak blbý, že s nima náš táta zatápil foty. To byly jako, že třeba sedí kráva na stromě. Toto zariadenie na odpočúvanie rozhovorov a iných zvukov cez stenu je určené na špeciálne účely, napríklad pre detektívne kancelárie a podobné scenáre. Vždycky treba mať na pamäti použitie v súlade s legislatívou. Nám išlo o technické aspekty, či je možné odpočúvať zvuk, alebo teda bežný rozhovor bežnej hlasitosti cez priečku v rodinných domoch. Otestovali sme to
to aj v bytovke s panelovými stenami a tam bol výsledok ešte lepší, takže preto sme dali do ukážky vo videu v podstate najhorší možný scenár, ktorý sme dosiahli. Aj tak je ten rozhovor zrozumiteľný a napokon môžete si ho pomocou rôznych aplikácií ten zvuk vyfiltrovať, počúvať viackrát, takže určite sa dozviete výsledok rozhovoru. Cena zariadenia samozrejme odpovedá jeho možnostiam.